Hello children, naposledy sme si hovorili o Veľkej noci a tak sa ideme teraz si to zopakovať a naučíme sa ešte ďalšie nové slovíčka. Takže to, čo sme sa naučili minulé, bolo slovíčko vajíčka a vajíčka sa povedia ex. Ďalšie slovíčko, ktoré sme mali v slovnej zásobe, bolo zajko, bunny. No a toto posledné, ktoré tu mám, je kuriatko, teda chick. Jeden obrázok tu medzi týmito šiestimi nemám a to je sliepočka hen. Máme tu ale aj nové slovíčka, ktoré tiež súvisia s Veľkou nocou. Prvé z nich je košík a košík sa povie basket. Skúste po mne zopakovať basket. Ďalšie slovíčko, ktoré bude súvisieť s Veľkou nocou, je apríl, pretože Veľká noc väčšinou býva v apríli. No a apríl sa povie po anglicky April. Skúste April. No a keď chodíte šíbať, určite dostávate nejaké sladkosti, čokoládové vajíčka, takže máme tu aj slovíčko čokoláda, chocolate. Skúste chocolate. Takže toto by bola nová slovná zásoba. No a ja vám posielam takýto pracovný list, kde budete mať všetky tieto slovíčka vypísané. A keď si na ne nastavíte myšku, tak sa vám tu zjaví takýto obrázok takého reproduktora. A keď si na ten obrázok kliknete, tak sa vám to slovíčko vysloví. Takže skúste počúvať. Takže aj takýmto spôsobom sa môžete tieto nové slovíčka naučiť. No a keď ich už budete pekne vidieť, tuto pod tými obrázkami máte takú jednu úlohu. Máte nájsť v 8 smerovke týchto 6 slovíčok. Tak ja už som tu niektoré označila, vy si ich skúste nájsť sami. No a robí sa to tak, že si pekne kliknete na jednotlivé písmenka toho slova. No? Čiže ja to skúsim takto označiť. Tuto máme čík. Takto. Keď budete mať všetkých 6 najdutých, tak tuto úplne dole je finish. Finish znamená dokončiť. No a máme tu dve možnosti. What do you want to do? Email my answers to my teacher. Túto možnosť si vyberte, že chcete, aby som ich tie vaše odpovede dostala ja. Tento prvý riadok, enter your full name, tu napíšete svoje meno. Druhý riadok, lever group, tam napíšete druhá A. School subject, stačí, keď dáte A, anglický jazyk alebo AJ. No a do tohoto posledného pôjde enter your teacher's email or key code, tak tuto vložíte moju mailovú adresu repkova.zsudica@gmail.com. Nakoniec dáte send, poslať, no a mne sa vaše výsledky zobrazia v takej tabuľke a vďaka ním vám budem môcť prideliť aj nejaké jednotky. Okay, that's all. Goodbye.